Jo, vítam vám už z nového videa. No budem natáčať, aj som natáčal, ale no, nenatáčal som a budem natáčať až ďalší rok, keď bude vlastne a už budem mať alebo aj na Vianoce by som mohol. No, aj na Vianoce. Aj to by sme mohli. Lebo teď už budem mať počítač. Budem mať druhý kanál. Čo by na to? Chceli by ste? Neviem, napíšte do komentárov. Čo som videl, ešte to video Adam EU. K tomu dajte prosím odber. To je môj veľký fanúšik. Ešte dnes ja ani neviem, čo budem natáčať. Či Fortnite, či GTAčko, či nejaké videá, Roblox aj môžeme natáčať. Dobre. A než máme ešte video, tak toto je také finálne video. Teraz si ideme hrať tento futbal. Som Slovensko proti Fínsko, len tu zle napísané meno. Ide, Duda má byť. Lobotka, ja neviem, čo už je s touto hrou. No dobre. Raz mi tu písal taký Maďar, že ja neviem, čo mi písal ešte, ale teraz som dal gól. No to je ako FIFA, neviem, to je nejaká FIFA fejková. Dobre. Schuler, to čo je? Lord. Durda. Dobre, idem. Nie, ty. Dobre. Ale ty. Puky. No nič. Susurov. Neviem, že mám len 21, dobre. Áno. Aj typy. Dobre, nie. Neviem, čo je to. Nie. Nevadí. Nič. To je úroveň. Tá už tretia úroveň. Neviem, ale tak hrajú jak nikdy. Ale tak... Poď. Nie, Kuka. Kucka tam má byť. Áno, Boženík. Robotka, ty kokos. Robotka. Dúfam, že ma počuť. Keď nie, tak musím to zase natáčať odznova. Hihiha. Ježiši. Neviem. Ešte môžem natáčať takéto, ale možno, že aj natočím, a neviem, ale takú predstavku mám. Ale tak toto čo je? Musím nastavenia dať. Ja, je to nejaká reklama je tu. Reklama!
Súbrol. Hanko, nie Hanko. Škliniar je kapitán Slovenska. Penalty. Bude... Boseník nie. Haraslín. Free kicks. Škliniar. A... tak to vymenia, dobre. Musíme vyrovnať, vyhrať. Puky. Aha. Nie. To neviem, ak sa dajú nožničky. Hihihiha. A čo penalty? Čo mi urobil? To nie je faul. Mal som výhodu. Čo je na tom? Ja neviem, čo z tejto hry. Ale dobre. Ty kokos, aká šiburnica. Si kokos. Kúka. Ankara kúka. Počkaj, bola to vlastne šiburnica? No, bola. Nevie sa povedať. 2-1. Keď som s Polskou vyhral, ty kokos 10-0. Áno, Durda. Nie, Hradeky nejaký, neviem čo, ja neviem. Arejuruj. Áno, kúka. Nie, typy. Nie, dobre, Dubravák. One, two. Ešteže. Áno. To čo bolo? Čo bolo za... Ja už prestajem s tým. Ty. Áno. Arara. Ale chodte tam niekto. Susurov. Boseník. No, ideš? Nejdeš. Hihihiha. Kúkli, ja som takto mal to išiel. Lebo ja som proste neviem. Hihiha. Choďte pred bránu. Počkaj, ale... Dobre. Ale tak strelaj. Áno. Gól! Fuj, bleto, čo mám už za ten krič? Špinavý jak. Ja už to mám ruky. Teraz som kupoval, neviem kedy, ale toto... Ja neviem toto.
Azért, hogy egy évbe egyszerjeltetik, biztos baratok van. Felhal! Jó van! Szia! Meg vagy? Jó vagy? Девятьдесят два, 86, 91, 94, 87, We got to. Dobre, už musím končiť. Čaute. Čakajte. Nie. Tak, čušte.